Národný tras má momentálne svoje hlavné sídlo v Romerovom dome v Bratislave na Zámočníckej ulici, kde sa stretávajú naši členovia, podporovatelia, odborníci, ktorí s nami spolupracujú. František Florich Romer je mimoriadne zaujímavá osobnosť uhorských dejín. Jeho život začal v roku 1815 v dome na Zámočníckej ulici, ktorý dnes poznáme ako Romerov dom. Vyhľadával a dokumentoval rôzne nálezy po celom Uhorsku, prezentoval ich, rozprával o nich a veľmi často o nich písal, aby vo verejnosti vzbudil záujem o ochranu prírodných a historických pamiatok. To postupne vyústilo do zakladania múzeí v Uhorsku všade tam, kde to bolo možné. Okrem nás, Národného trastu, v tomto dome, v Romerovom dome, sídli aj literárny klub, ktorý pravidelne organizuje Bratislavský knižný festival. Ďalšia firma, ktorá tu je, sú grafici, ktorí opäť tvoria kreatívne veci, 3D vizualizácie a celé to pasuje do jedného veľkého konceptu. V roku 2017 sa počas dobrovoľníckych brigadníckych prác podarilo odhaliť jeden krásny drevený historický strop. A vďaka dendrochronologickému prieskumu a ďalším výskumom sa nám podarí odhaliť vek tohto stropu. Na základe toho reštaurátori pripravia projekt reštaurovania a keď sa nám podarí vyzbierať dostatočné množstvo peňazí, so samotným reštaurovaním aj začneme. Strop bol odokrytý pred asi 4 rokmi. Je v celkom deštruovanom stave, ale stav toho stropu dovoluje nejaké reštaurovanie. V súčasnosti sa realizuje reštaurátorský výskum, ktorý je súčasťou komplexného výskumu. Teda po realizácii všetkých výskumov sa pristúpi k reštaurovaniu, kde teda jednou z prvou fáz bude teda očistenie a dôkladné skonsolidovanie tej drevnej hmoty, ktorá je na viacerých miestach narušená. Následne sa vie reštaurovať strop tým, že sa budú doplňať absentujúce miesta a nejakým spôsobom rekonštruovať alebo retušovať povrchová úprava. Ďakujeme všetkým, ktorí sa rozhodli prispieť na rekonštrukciu tohoto vzácneho historického stropu, ktorý naozaj patrí k veľmi vzácnym ukážkám života mešťanstva v 17. 18. storočí. Je veľmi dôležité zachovávať si pamiatky, aby sme si neničili svoje kultúrne dedičstvo. Naším spoločným cieľom je urobiť z Romerovho domu zážitok. Budeme sa tešiť, keď nás prídete navštíviť.